Dnes vás zoberiem na výstavu kvietkov Gardenia tu u nás v Banskej Bystrici a spoločne odhalíme to najzaujímavejšie, čo táto výstava ponúka. Takto krásne aj tento vstup urobili. Vidíš, už tu ťa čakajú kvietky, aby sme im nezašlapali trávičku, tak tu dali aj takéto gumy. Pozrite sa, tu sa aj hodím s týmto svetríkom. Jej, hneď som Kevkovi hovorila, že Kevko, to má odfoť. Žiž, to je krásne. Krásne. Prvá zaujímavosť, toto je Kevkov strom, čo si kúpili, ináč nezdražel ani o cent, stále stojí rovnako, on ho veľmi chcel. A keď sme ho kúpili, ale potom vykapal. A ako sa on volá? Meno alebo... Aj druh, aj meno. To je kaňur okrúhlopostý a volá sa Nemesis. Nemesis, to je krásny názov. To môžem dačo z vecí pomenovať, tak to je pekné. Ďakujem za tip. Nemesis, čau. Aha, aj cvikonáš. No takéhoto my sme mali Havka, to som ja dostala od šteniatka, potom som ho dala dedovi nášmu, ale cvikonáš to bol pán a potom určite ho niekto ukradol a niečo mu urobil, lebo už ho nebolo. Jej, cvikuško, ako vyučovanie? No, to je lesná pedagogika v podstate. My sme lesníci Slovenskej republiky a také aktivity tu máme, hlavne pre deti, ale aj pre dospelých. Aha, že im vysvetľujete? Áno, áno, šíšky, dreviny rôzne, hej, vlastne poznávačka semienok. Jaj, že deťačiky takto môžu. Áno, Klinček. vybijajú, cerusky. Super kosačka, vidíš? To ja som mala na dome takú, vieš, čo si ju musela tlačiť. Ale toto je super kosačka. Aha, kto vie, koľko stojí. A pre všetky naše babky tu máme sadeničky. Jej, aj ako to má krásne aj s fotkou, vidíš? To je super nápad. A ešte niečo pre babky tu máme, aj oblátky, to je super. Aha, to majú aj z čili oblátky. To som ešte nevidela, to je super. Aj košíček, jej. Raz som si kúpila košíček, to keď som mala zase iného frajera, tak som vždycky každé ráno s tým košíčkom išla na trh pre zeleninu a varila som polievočku a mala som tam takého, akože on bol taký bezďak, ale vždycky taký slušný a vždycky, že môžem vám pani niesť ten košík, tak on ma vždycky každú nedeľu ma vykúkal a on mi niesol ten košík, vieš, a ja som mu potom dala niečo. Takže super časy. Aha, maňúšky na Veľkú noc si tu môžete kúpiť a my vždycky sme to doma, viete ako robili? Takto sme si dali do vázičky a Kevko maloval tie vajíčka, dali sme ich na šnúrky farebné a takto sme vešali tie na šnúrke vajíčka a to keď je vo váze, to ti aj pekne vyzeralo. Aj deti sa, deťáči, Kevko sa zabavil, aj sme to mali moc hezky. Tu už pani na mňa kričí, že ako sa darí v obchode a ja, že nožnice, veď dobré nožnice kúpiť, to je problém. Áno, presne tak. A A potrebujete prepraváka, prelaváka. to sú aj prelaváka nožnice. Áno, máme aj prepravákov, Vidíš, aj napríklad to prelavákov. som nevedela, že sú aj prelavákov nožnice. Ďakujem za informáciu. Dobrý rezák, perfektný. No hovorím, že ja už nevarím, lebo nemám stravníkov, takže, ale mňa strašne bavilo variť. Ja som akože ináč kulinár, ale vidíš, už som vyšla aj z cviku. A ona, že na to, že ona, že bezo mňa, tak sa skrýla za tú plachtu. Ale tak mohla si mi aspoň povedať, lebo trdelník poznám, ale toto je nejaký rezančekový. Také ako odpaľované cesto, to sa vytlačí, vypraží a obalíš koricovým cukrom. Mňam, to môže. A toto je čo toto? Klasické zemiaky a špajky. Rôzne posúdky máme na to, sol, pizza, udená šunka.
paprika, cesnak. Vidíš, toto ja Vôbec, že ti... ty si za posledných 20 rokov nebola v meste. takže Ja som normálne, vieš, lebo ja mám môj autistický svet. jasné. Ja žijem len pre Markízu a ja som tu teraz ako keby ma dali do iného sveta. To sa budú aj smiať, že čo ja na to čumím, že to je bežné. No pre mňa to není bežné, lebo tak ja, vieš, len tak to robili. Perníčky, Kevko, pozri sa, aj Spidermana majú. Počúvajte ma, keď on bol malý, tak ja som mu v Taliansku kúpila takú masku Spidermana, to nie ako teraz, že teraz je všetkého, ale to som mu zohnala v Taliansku. On všade asi pol roka v kuse, kdekoľvek sme išli na letisko, on si nechcel nič obliecť, on stále chodil len ako Spiderman. Kevko, a muškáty babke to nekúpime? Jej, to by sa potešila. A ako to majú, vidíš, takto pekne, že si môžeš zobrať koľko chceš a tam si to môže poukladať. Veľmi pekné. A koľko stoja? 8 €. Máte krásnu prácu. Áno, áno. Že vy ste takto medzi kvietkami. Vieš, že... To ich doma nepestujem, mám väčšie základu, ale to mi stačí. No lebo viete, to obuvník chodí bosý, to je vždycky tak. Aha, že živý mach? A to si takto kúpiš a ho musíš aj polievať? Nie. Krásne to vyzerá, ale má to aj funkčnosť. Čiže... Bruje. Aha, pohlcuje vlhkosť. Vidíš, tu sa ti šeličo aj dozvieš. Kevko, hneď toto ti kúpim. Vidíš, on je aký zlatý. Ideme urobiť aj tržbu týmto pánom, ale ja som vieš, zlaté, krásne. Ale to ti je takto na suchý zips, to som ja ani nevedela. Čiže to je praktické. Vieš, toto si dáš a potom si tieto môžeš vymieňať aj. Krásne. Jej, aj voňajú pekne. Ale aj to tieto voňajú, vidíš? No ja som taký není znalec kvietkov. Aj tulipániky sú tu. Čo nenájdete na výstave kvetov? Udený úhoš. To my také nejeme, ale náš dedo tento má rád. Tak neviem, že či by sme mu... Ale majú tu aj s hluzovkou, Kevko, sír. To zase je tvoja parketa, keby si chcel vedieť. Čiže deťačiky, tu máte z každého rožka troška. A tu si môžem dať aj koštovku čili. No tak toto je moje stanovište, deti, to idem všetko pokoštovať. Tento poznám, ten nemám rada, lebo on je aj taký sladký. A ktorý je najštiplavejší? Táto, alebo ten diabolský most, a potom táto, to je Carolina Reaper fermentovaná. Aha, Karolína, ja som myslela, že ona je Karolína Herrera, ale to si pletiem. To je iné. Hej. Ja som rád, že si toho Herrera spomenul. Si spomenul na staré časy. Dobrý štípe. Berem Karolínu. Lepšie aj táto. Jasné, ďakujem pekne. Tu mám konkurenciu, pozrite. Ja som nevedela, že to na výstave kvetov sú aj takéto veci. Aha, škvárky, klobáska, mňam, aj mäsko. 5 € za fotku. Zase som pri stánku z Čili, ale tu som sa od pána dozvedela, že to pestujú u nás na Žitnom ostrove, tak. A hneď ma tuto nasmeroval, že vraj toto, ak ma sledujete, tak ja som robila taký challenge. A toto je tiež nejaký challenge, že keď to celé vypiješ, ako ste mi to povedal? Celé sa má vypiť z fľaše, vydržať 3 minúty, nazýva sa burn time, keď to pálí, ale bez toho, aby si sa napila, najedla, vysmrkala. A keď to prežiješ, nahráš to na web stránku League of Fire, čo je tá celosvetová asociácia včely žrutov, a človek sa takto zapojí do šampionátu. Aha, tak čo deti, mám sa dať aj na takýto challenge? Dávam hlasovať. Ste za, aby som išla do challenge, alebo proti? No a toto deťáčiky zase Moňa neodolala, tak ja si toto kúpim na domov. A to je makovník a magvišňa, mňam. To zbožňujem. Tu mám aj kamarátku, čo mám presne na svetríku, to sa mi hodí. Vidíš, 5 €.
A mohla by som si to takto pripnúť. Zajačik, a ja teraz idem robiť výklad na Veľkú noc a to ja mám takéhoto veľkého zajačika. To sme tiež s Kevkom kúpili, keď sme boli neviem na akej výstave, ale nekúpime mu bračeka. Dobrý deň. Vy nedávate energie, to je hrozné. Pozeráte? No jasné, stále. I ty volá domu, voda, piť, piť. Ja čo celé dni len vochám tú vodu a pijem kávu a teraz som tu bez vodičky. Prosím, prosím. Yes, vodička. Deťáčiky, takže stanovište, už mi normálne bolo teplo, vidíš. A toto je super vrstvené obliekanie, lebo svetrí Kalifornia som si dala dole a teraz presne mi je akurát. No a ako som vám slúbila, tak poďme sa pozrieť, že čo obsahuje, čo sa skrýva v tejto mojej taštičke. No, mobil, to je jasné. Druhá vec, keďže ja som závisláčka od krémov na ruky a keďže sme na výstave Gardenia, ďakujem pekne, tak si musím ja nakrémovať ruky. Teraz som bola na Vesku, takže nakrémujem si ruky a presne sa táto vôňa sem hodí. Ovocno-kvetinová, nádhera, nádherná. No a ešte som si zobrala do taštičky aj olejček, lebo to všetko máš v tom sete Christmas, na ktorý je 50% zľava. Čiže 3 produkty máš za 74,99 v zľave zo 150. A zobrala som si, no samozrejme, že mám brýle, takže mám, keď si ich zložím, tak si môžem dať potom takto do vrecúška, lebo to má všetko k okuliarikom. No a flakóniky a presne v tom flakóniku mám parfém Christmas. A vy dostanete 2 mini flakóniky, lebo jeden máte odo mňa ako darček a nemusíš to takto trepať. Takže toto sa ukrýva v mojej taštičke. Ešte pozrieme, že čo tu máme. Jaj, no tak ja som si zobrala aj celú krabičku od okuliarov, lebo mám dobrú tašku. Čiže okuliare sú v 50% zľave, stylish, UV filter 400 a všetko ku ním dostaneš. No a Christmas mám tu, takže takto tu mám moc hezky a za chvíľočku sa dozviete, že čo ide Moňa jesť. Moňa si dala vodu, lebo ja som už odvyknutá jesť cez deň. Ja by som nezjedla cez deň nič. 30 rokov som v tom obchode, tam sa jesť nemôže, lebo to ako by vyzeralo, že prídu zákazníci a ja teraz plnou hubou, či si prajete, takže to telo je už tak naučené. Ja ti jem len ako tí Arabi, keď slnko zajde. My pokračujeme ďalej, stále je tu nejaký program, nielen pre deťáčiky, ale je tu aj takéto vyučovanie, že tu ti povedia aj všelijaké rady dobré pre dom, pre záhradu, pre bývanie. Čo potrebuje včelár? Čiže tu máš aj názornú ukážku, aj si to tu môžeš poprečítkávať. A tuto som si všimla, že tu môžeš ochutnať aj medik. A vy tu máte aj piškotky, to máte moc hezky. Škevko, čmeliak. Ale už si sadol tam na ten kvietok. Vidíš, aj on sa prišiel popozerať na výstavu. Toto je Kevková parketa, on strašne má rád bonsaje. To im poukazuj, že aké krásne sú tu tie bonsajíky, jej, aj tento je krásny. Rúžičky idú. Ktorý si vyberiete vy? Napíšte do komentáru. Môžem vám ešte ako tip dať aj tu na druhej strane. Pokochajte sa, pokochajte sa. Pozri, Kevko, tento je zaujímavý. Pozri sa. Mne sa tento páči. Ten je, také som mala, keď som bola malá. Kocky, to som si skladala kocky ako dieťa. No teraz už majú iné zábavky. A presne bol ako skladačka tento strom. A poďte sa pozrieť, lebo tu máme mäsožravé rastliny.
Ale to ako? Čo to akože je? Ono si to chytá hmyz, to potrebuje hlavne vodu, mäkkú dažďovú a ona si ten hmyz nachytá sama, tam vy nič nemusíte robiť. Napíšte mi do komentára, čo vás najviac zaujalo a ak sa vám toto video páčilo, tak vás prosím o follow.